Teraz to už vidíte stoličku, radšej to nestá, už to jasné. Kde bolo tamto, bola raz jedna chalúbka, kde žila stará mama. Jedného dňa z ničoho nič stará mama dostala mozgovú obrnu a zavolala svojej dcére, aby jej dcerina dcéra doniesla zo pár koláčikov a sladkostí. Edi, prosím ťa, znova ma to volá ako obrňa. OK, babka, dojdem tam. Tak, červená čiapočka sa rýchlo vybrala na cestu. Cestou tam boli stromy, poletovali tam vtáčiky, plázil sa tam všelijaký hmyz. Dokonca videli aj zdochnutú rybu na suchu. Červená čiapočka sa nad tým škaredo zamračila. No nič, pokračovala vo svojej ceste ďalej. Išla, až prišla na lúčku, kde uvidela krásne perníky, ako rastú zo zeme. Tak si ich pokračovala. Keď ich mala plný košík, tak sa vybrala znova na cestu. No za jedným veľkým stromom sliedil vlk. Vlk mal príšerný hlad. Už pomaly 4 dní nič nejedol. Tak sa opýtal červenej čiapočky, kam ide. No už červená čiapočka mu že jej stará mama dostala mozgovú obrnu, tak jej ide pár koláčikov zaniesť. Vysvetlila jej podrobne cestu, jak sa tam dostane, a jej ho aj na zem nakreslila. Vlk nechápal. Už takto začala komicky hrať, ako sa tam dostane. Vlk stále nechápal. Nakoniec to ale pochopil, po dlhých hodinách, zatiaľ čo stará mama tancovala spokojne vo svojom domčeku. Občas si zahrala na piano. Potom začala silno búchať do bubnov. Inovácia do 2 sekúnd. Červená čiapočka sa zatiaľ vybrala ďalej na cestu ku svojej mame. Starej mame. Hladný vlk išiel ale s krátkou, aby tam bol skôr. Zaklopal u starej mamy. Opýtal sa, ste doma? Ste doma. To sa pýtal. Ja ten hlas od niekiaľ poznám. Ty nebudeš moja čiapočka. Počkaj, však ja ti otvorím. Každé dvere. Ja ťa poznám. Karelgot. Mladí ufúľaní, poď ďalej. Niečo mi zaspievaj. Zjedol ju. Vlk zožral starú mamu.
Už jej iba nohy trčali. Zatiaľ, čo už žral, červená čiapočka sa stále približovala k domu. Bolo plné a veľké brucho. No už si teda malo do postele, aby si troška popíkol. Posteľ trochu brzgala. Červená čiapočka dorazila k babkinému domu. Zaklopala. Bolo to silné zaklopanie. Pošla dnu, dala si návleky, aby tá babička totiž to udržovala stále čisto doma. A červená čiapočka to veľmi dobre rešpektovala. Pošla muž, že sa chce pozrieť na svoju starú mamu. Stará mama spala. No už tak ju zobudila. Keďže bola nevychovaná, tak ju zobudila tak, že do nej kopla. Dávaj! Už to nebola stará mama, ale už to bolo. Červená čiapočka ostala veľmi prekvapená. Zrazu vlk sa postavil s tým, že ide zjesť aj červenú čiapočku. No medzi tým išiel okolo horár. Zaklopal na dvere, vstúpil, dal si návleky. A prišiel práve čas, keď už vlk žral červenú čiapočku. Vytrhol mu z pahule. Premohol vlka, veľmi ho ubil. Už nestačilo to. Vlk ostal iba v bezvedomí. Tako aj s červenou čiapočkou zoberali v blízkej studni a hodili ho tam. Lebo ešte kúsok pred studňou si ale spomenuli na starú babku. Už tak rozpárali brucho. Stará babka zrazu vyskočila von, vysoko, veľmi vysoko. A cítila sa ako mladá. Potom mu do brucha narvali veľa kameňov a všetkoho, čo našli. Aj brachár mu tam dali. Čo? Čo to je? Brachár? To červené, ale to bolo akože... A hodili ho do tej studne. Vlk veľmi dlho padal. Až nakoniec dopadol na dno. A stará mama, červená čiapočka a horár išli ku veľkému okrúhlemu stolu do jej navečerali sa chutného pečeného prasaťa. Ktoré malo jablko a pudy.
iba 8.